Krásný den, milí posluchači. Vítejte u tak trochu bonusového dílu našeho pořadu Krajina očima. A my se dnes na tu krajinu podíváme očima Štefana Vala, významného slovenského geoaktivisty a odborníka na životní prostředí, který vyniká především svým inovativním přístupem k řešení klimatických výzev. Štefane, vítejte tady u nás v Jihlavě. Ďakujem pekne. My jsme moc rádi, že jste přišel. Ja som tiež tu rád, lebo sa tu cítim dobre, medzi svojimi som proste. Prosím vás, můžete nám tady říct ten váš životní příběh, jak jste se vlastně dostal, jak jste se vystal odborníkem na životní prostředí? To vlastne, to všetko vyplýva z tej mojej roboty, čo vlastne robím. A jak som sa stal, to je strašne dlhý príbeh. No ale my máme čas. Vážne? Určitě. Takže mám firmu na Zakarpatskej Ukrajine, a tam drvošpracujúcu, a tá firma vlastne, potom som začal robiť tie zemné práce, stavba protipovodňových hradzí, stavba lesných ciest a tak. A v tom meste, kde vlastne mám tú firmu, to je mesto Perečin, tak stále boli jarné povodne. To znamená, každý jar voda sa vyliela z rieky Úh, rozliala sa po poliach a mesto Perečin na tých poliach malo 5 studní, z ktorých čerpalo vodu pre Perečin pre pitné účely. A každú jarná povodeň tie studne im zalievala, bola mutná voda a Perečin bol bez vody. Raz za mnou prišiel zastupca z mestského výboru z Perečina a hovorí: pán Štefan, neurobili by ste nám hrádzu medzi Úhom a tými poliami, že by tá voda nevylievala sa na tie polia, že by tú hrádzu aby ste ich prevedli tú vodu až za tie studne, že by tá voda už tekla ďalej. Tak samozrejme, mal som tie bagre, mám to všetko, nebolo ďaleko od firmy, 0,5 kilometra, tak vlastne zobral som bager a urobili sme tú hrádzu, odrazili sme vodu parádne, že voda sa odrazili sme vodu, nepustili sme vodu na polia, ale voda už pekne do Úhu, medzi polom, medzi lesom a tou hrádzou ostala. A už to bolo v roku 2006. V roku 2007 na jar som sa ešte bol potešiť, ak to všetko funguje, bo tá voda pekne fungovala, bo jarná povodeň bola, voda bola vysoká, moje hrádze akurát boli 50 cm moja hrádza nad tou vodou, takže všetko fungovalo krásne. Ale v roku 2007-2008 som bol začali sa stavať lesné cesty na Ukrajine, tak som išiel stavať lesné cesty do hôr. A tam sme boli ľudia, tam som mal bagristov, buldozeristov, 3 veľké bagre, 4 vlastne veľké bagre, buldozery, celá 5 Tatry sme mali a sme išli robiť lesné cesty. 2 maringotky, v každej maringotky sme spali po 8 ľudia. Ja som spal s tými bagristami, to úžasné, čo bolo, že tam som sa kúpal v tých potočkoch, všetko, bolo paráda. Proste robili sme, ja som to vyznačoval, riadil to všetko a za 8 rokov, vlastne za tie 2 roky som vlastne v tej maringotkách v tých lesoch prežil tie 2 roky. Som videl, ako odvodňujem, skade voda oteká. Neuvedomil som si, že to tak nemá byť, že to tak voda nemá otekať. Proste urobil som perfektné lesné cesty a že tam ťažbári po nás išli a vlastne po našich cestách robili si približovacie lesné cesty. My sme mali takú lesnú cestu už pre nákladné auta, ktoré majú po to, čo sa má odvážať. A ťažbári si robili jednu. My sme zrobili kilometr lesnej cesty a oni si robili približovacie lesné cesty alebo linky na zvážanie dreva sú robili po tom kilometri si urobili aj 10, že z vrchu stiaľ dole. A z našho kilometra urobili 10 liniek a tá linka každá mohla mať 2-3 kilometre, stiahovali guľatinu. No ale to vlastne tie 2 roky som tam prežil v tých horách, robil som tieto lesné cesty. No som sa potom už bol rok 2009 a zase za mnou prišiel ten istý človek z mestského výboru a hovorí tak, že pán Štefan, nenasypal by ste hrádzu priečne cez Úh, lebo v Úhu nemáme vodu. V Úhu nemáme vodu. Tak samozrejme, že som išiel nasypať vodu, či vlastne tú hrádzu, nasypal som raz hrádzu, bol maj mesiac, myslím. Nasypal som raz hrádzu, hrádza bola vysoká, voda sa dvihla, presakom sa studne naplnili vodou, ale tá hrádza, čo bola naprieč, to bola zo štrku z dna, tak tá voda je za chvíľočku rozmila, za 3-4 hodiny ju pomaly rozmila, ale medzi tým sa už naplnili studne vodou, naplnili sa tie pôdne pory vodou, takže v tej zemi bola voda, takže Perečin mal vodu pre svojich obyvateľov. Ale prešli 3-4 dní a zase, pán Štefan, zase to rozmilo a nevedeli by ste to zase nám nasypať.
Tak kde samozrejme, bo som ochotný, som bol veľmi rád. Darilo sa mi, dali som, hej, a že som pomáhal a to, mal som proste som to nebral ako záťaž. Samozrejme, už pomáham, tak to má byť, tam som, tam oni mi pomáhajú, majú ma radi, ja ich mám rád, takže, no bodaj by sme sa nemali radi, keď si navzájom pomáhame, ne? No a to sa opakovalo x-krát, hej, tento rok 2009. No a potom som sa nad tým zamyslel, keď som bol pri tom potoku, keď tá hradza sypala a hovorím, Bože, však povedz mi, že kde tá voda zmysla, však ešte v roku 2006 som sypal hradzu tak a teraz už sypem na cest, lebo vody niet. Kde tá voda zmysla? 3 roky vlastne sa to... Hej, klimatická zmena, bo je, že klimatická zmena je na príčine povodne, sucha, že niet vody, podzemné vody klesajú, to všetko je na vine klimatická zmena a klimatické zmeny na vine je CO2, globálne otepľovanie. Proste. A potom som si spomenul na tie lesné cesty, jak tá voda po mojich lesných cestách tiekla. Keď pršalo, keď sme otvorili horu, treba taká blka. Stáde normálne potoky vytekali z tých našich, čo sme robili umelo vytvorený svah, z toho úplne triskala voda, nový potok. A potom som si na to spomenul, Bože, však to pri tej mojej robote takí ľudia, čo robia toto, čo ja, čo robia lesné cesty, alebo čo ťažia guľatinu, bo ja som aj ťažil guľatinu, mal som 2 lesné traktory, som ťažil pre svoju potrebu guľatinu, no z lesného závodu, pre lesný závod, ale som tam kupoval hneď a tak. Takže robil som tú istú činnosť a ja som to odvádzal. A tedy hovorím, Bože, mi toto však to není klimatická zmena, však to ja. Rozumiete, to vážne, no, ja. Úplne vážne, však to ja som toto na príčine taký, jak som ja. Tak som si myslel, že som objavil Ameriku, hej, že vlastne, že tá povodeň, to som ja, hej, a to sucho, lebo keď voda oteče, tá tiež ja, a nie ja, takí ľudia, jak ja, hej. No a oni hovoria, že klimatická zmena, hej, to všetko, a to nie, to nemá nič spoločného s tou klimatickou zmenou, skôr my tú klimatickú, ale to tedy ma ešte napadlo, že ja zapričiniem tú klimatickú zmenu, rozumiete? Vy ste ale na sebe uvalil hodne veľkou vinu. No to jasné, však to, a ja som tak ostal šokovaný. Ja si pamätám ten moment, keď som si to uvedomil, že Bože, však jaká klimatická zmena, že tu nie je vody v tom muhu, hej, keď sme sypali prieče. Však to som si začalo mi to v tom, že keď som išiel po lese, po svojej lesnej ceste, alebo popri starej lesnej ceste, čo tam bola taká zrodovaná do hĺbky 2 metrov, tak som musel ísť 5 metrov od nej ďalej počas dažďov, lebo tá voda bola naplnená vodou počas dažďov a tam všelijaké konáre a tak, takže by vás zbuchlo, tak som ďalej a keď som išiel po lese, tak ten dažď vlastne padá na liste, na konáre a tak to steká, to na vás nepadá, ale vedľa toho potoka to nemôžete ísť, väzť potoka. Ja som mu tomu hovoril, že suché potoky to boli, lebo boli suché a keď zapršalo, tak boli mokré. No takže toto som všetko spomenul, že jak to všetko odteka po našich cestách, po tých približovacích cestách. Úha. No a potom už sa začal hľadať nejaké také OZ-ka, alebo čo to bolo. To som ani tomu nerozumel, čo to je občianske združenie, lebo ma to ako tak nezaujímalo. Ale až v tom roku 2009 som začal hľadať ľudí, čo sa tým zaoberajú, že by som im povedal, čo sa deje v tých lesoch. Hej. Že to nie je, že CO2, vlastne, že klimatická zmena, ale že toto je tá príčina. No ale našiel som paru takých ľudí, no ale každý si myslel, že chcem sa k ním prísať, že chcem od nich nejaké dotácie a také veci. Až nakoniec som sa rozhodol, že to musím začať sám hlasať. Takže ste si založil občianske... Nie, to som ešte nič také nerozumie. Ja som začal písať, rozumiete, písať poslancom slovenským, do Europarlamentu, do Ženevy. No proste som sa snažil to dostať do poveda, bo som si bol istý, že toto je tá príčina tých povodní, sucha no a vlastne bez odozvy, hej, pomaly bez odozvy. Tak písal som nejaké knižočky, som začal písať, ale som rozdával po tých všetkých seminároch. Ale to nikomu netrvalo, viete, to každý na to kašľal. A potom som natočil mi jeden žurnalista z Bratislavy, jeden prvý dokument so mnou, potom sa to začalo trošku šíriť, ale potom hovorím, tu musím ešte ďalšie veci nafilmovať, a ukázať tým ľuďom, ale to musím nafilmovať sám, bo nemôžem do sebou nosiť kameramana. Tak som sa naučil s kamerou robiť, dali mi chlapci školenia, že jak to mám robiť, jaký záber, čo záber zďaleka, zblízka, toto. No proste som sa naučil, už som urobil tedy plno tých dokumentárnych filmov, keď si kliknete na moje meno, tak ich tam nájdete plno. No a prakticky všetky tie filmy som dával akože do súťaže na Ekotop film a na Agrofilm. Na každý film bol ocenený, čo som tam prihlásil. Že vlastne som nafilmoval to, čo som videl, hovoril som to, čo som videl, takže ten divák, keď sa pozrie na ten dokument,
to, čo počuje, to vidí. Hej. Ja som samozrejme načítal mi to profesionál, že by to bolo, hej, scenár sme napísali spolu, ja som napísal scenár, potom chlapci mi to opravovali, aby som to vycifroval všetko. No a potom jeden film bol úspešný, druhý film bol úspešný, jeden film dokonca už teraz má nejakých 500 000 na jednom tom pozretí, takže že to išlo. A potom už ma začali vyhľadávať ľudia, poľnohospodári, lebo som radil, že v tých svojich filmoch, že som sa pustil aj do hôr, aj do prírody, lebo no, aby som všetko opísal, lebo som mal tie skúsenosti, bo vlastne som vyrastol na dedine, robil som tých lesov, na tých stavbách, takže som sa pustil do jedného, do druhého. No a tak to vlastne začalo. No a potom totiž takéto šťastie. Rok 2006 Hradza popri Uhu. Rok 2007-2008 lesné cesty, tedy som zbadal, čo sa robí v lesoch. Hradza popri Uhu, aby voda nešla von. Tedy skončili jarné povodne, to vám vysvetlím za chvíľočku. To som aj na prednáške vysvetľoval tam, že jak to je. A teraz 2007 stavba lesných cest, rok 2009 Hradza priečne cez Úh. Rok 2010 prišli veľké povodne na Európu, to vlastne, keď celá Európa plavala prakticky, hej, to všetci sme plavali. No a tam sme potom čistili kanály na Zakarpatskej Ukrajine. Na Zakarpatskej Ukrajine sme čistili kanály od tej vody, ale ja som už tedy vedel o tom suchu, že preto, že voda odteka, tak sme v tých kanáloch začali robiť tie hrádzky. Oni nechceli, ja som hovoril, nie, príde voda, to nám voda odteče, príde voda, musíme zadržať, tam sú robiť tie hrádzky. Ale s týmto kanálom sme sa dostali až za Úžhorod ku Zlatej hore. To je taká hora, čo má priemer asi dole asi kilometr. A na tej hore bol ovocný sad. A na úpetí tej hory bola studňa. Na úpetí hore, nie pod horou, ale na úpetí horu možno 5 metrov od úpetia, možno tak, bola studňa. A tam som sa dostal pri tom čistení toho kanála až k tej studňa, tam som sa, všade obchám mozmo som zvedavý, čo sa týka tej prírody. No a tam som sa pýtal tých ľudí, že či tu niekedy bola voda. Hej, tu bola voda, bolo plno vody, len už prepadla, už je nie, už dlhé roky je tu nie. A potom som rozmýšľal, že bože, tak zo spodku tá voda sa tam nedostala, tam musela len z vrchu. Tak som išiel hore na tú Zlatú horu a tam bol ovocný sad. A takže tak sa sadilo ovocie, hej, tak sa také rady ovocia boli a medzi tým mimo rady ovocia bolo vidno, že tam utlačená je pôda tými traktorikmi, čo chodili, postrekovali, zberali a to stále za tie roky, čo tam desiatky rokov, tak všetko sa to zhutnilo a pochopil som, že tá voda z vrchu sa musela dostať do zeme a zo zeme musela ísť do studne. To viete, to je k tomu, jak som dostával, ja som ináč strojníci ako zameraná škola, hej, takže ja som úplne mimo obor, ano, mimo stavbarčinu, mimo drevarčinu, mimo ochrany prírody, všetko, to je úplne to je škola života. Však dneska hovorím, že to je už 53 rokov, čo sa zaoberám zemnými pracami. Tak som to nejak... No a teraz som pochopil, že musím narušiť túto pôdu, aby som naplnil tam tú studňu. No a keď sme tam mali tie bagre pri čistení tých kanálov, tak sme sa s tým vlastníkom dohodli, že... Dohodli ste sa s vlastníkom, ja myslela, že ste mu tam dojeli že toto kanály, ale tomu vlastníkovi sme o tom, bo už on to akože sprivatizoval po tým štátnej podniku tie vlastne tie sady a už tam začal dať čo budovať, tak som sa s ním dohodol, že mu robím nejaké väčšie jazera tam okolo toho Zlatej hory, tak som mu robil väčšie také jazera, čo sa dá vodozadržné, čo som mu zadržal vodu. No ale že to môžem rozkopať toto hore. Tak som to rozkopal vlastne, hej. Narušil som tie zhutnené pôdy medzi tými radou tých stromov. No a v poriadku. Potom som sa už ďalej o to nestaral, ale urobili sme mu jazera, no a potom už život išiel ďalej. Ale v roku 2011 už som to šíril, lebo som našiel jedného človeka v Košiciach, že o tom vode, že viem toto, že to je všetko zhutnená pôda je na príčine, že prerušené pory sú na príčine, to som mu začal vysvetľovať. Jeho to chytilo a ma doťahol do Ťahanovského lesa, to je pri Košiciach, že by som nechcel robiť protivojnové opatrenia, lebo práve dostali nejaké peniaze z rady, tam z úradu vlády, mali sme vládu tam pani Radičovej, hej, tam bola vláda pani Radičovej, takže hovorím, že takéto hračky, že by som byl drevená také. A že potrebujeme zadržať, tam bolo neviem niekoľko, či 30 000 eur na to zadržanie tej vody v tom lesíku. Tak ja hovorím, že pustím sa do toho. Ja to budem robiť ináč, bo tam takí dva ľudia zabíjali količky a také, že zadržia s tým vodu, hej, také hračky robili, že zabijú količky, tam dajú také dreva, no a potom, že do toho budú chytať vodu, hej. No tak do toho chytať vodu nemôžete, to je úplne jasné, hej.
No tak som si, a tam bol také pekné dolín, tak si myslím tak akože stavbar, lebo som bol profesionálny stavbar už, postavil som plno hrádzi, plno lesných cest, no plno také veci, už mal som stavbarské. A som od roku 1971 robil stavbarčiny a zase na zemných pracách, takže už som stával veľa takýchto vecí. Tak som tam robil také jazera v tom Ťahanovskom lese. No a boli plné vody, akože nenaplnené vody, ale v tom čase to bol marec, rok 2011, hovorím postupne, hej, 6, tak toto a 11 a toto, a že budem to robiť. No a keď som začal, urobil som jazera a potom prišli dážde. A po tých lesných cestách, čo vedeli dole, bo jazera som robil na spodku, ako vlastne, jak sa vychádza vonku z lesa a vlastne pod lesom a potom tá voda stekala po tých lesných cestách. A už ma napadlo, som si spomenul, však na Ukrajine som robil som prišiel na to, že treba to narušiť, tak idem vlastne za starostom Ťahanovec, tej časti Košic a hovorím, chod za riaditeľom, že by sme narušili tie lesné cesty, lebo tú vodu zastavíme, že by tam ostala na ceste, tam, že ich zrekultivujeme. Tak on išiel vybavil s riaditeľom, tak sme to zrekultivovali. Prvú lesnú cestu, druhú, hneď tá voda ostala tam, že už netekla voda do tých mojich jazer, čo som robil kvôli tejto vode, ale oni boli naplnené potom podzemnou vodou z týchto rekultivovaných cest, viete. Ale sme narušili tam dosť tých možno 5-6 km tých lesných cest, prestalo pršať, potom zase začalo pršať a zase po tých ďalších cestách. Tak zase buď tak dobrý chodzeli, išlo a tam všetko dovolili. To boli urbalské lesy, tam, kde pod tie Ťahanovce patrili, že ten starosta, aj ten riaditeľ dávali, všade sme to narušovali. No a začalo to fungovať. No a to bol 2000, a potom sa uvoľnili ďalšie peniaze na zadržanie vody, tedy vláda uvoľnila ďalšie, tak som dostal ďalšie 2 objekty, to Repejov a Oľka na severe Slovenska. No a tam tiež som to urobil. A tiež tým istým systémom, paráda. No a potom to začalo fungovať, tak začal som tam ťahať ľudí. Som tam doťahol, keď už zo Slovenska strašne veľa ľudí som doťahol, ale som doťahol aj z Českej akadémie vied pána Kvitka, neviem, pán Tesář, hej, ten je teraz na Šumave, Kvitek je ešte profesor, je to hydrolog, a ich som doťahol na stôl. Tak neviem, ja oslovoval som každého, koho prišlo. A vy ste, to byla vaši vlastní iniciativa, že vyslovoval. To jste si prostě našel, a tady ten pána by to mohlo zajímat, tak já ho oslovím a přivedl. Tak som hydrologov, a tí Slováci boli dosť takí slabší, preto som začal pozývať aj tých Čechov. Hydrologovia z Česka nerobili nič, potom tí slovenskí takisto nič nerobili. Rozumiete? Ale potom som tam doťahol toho Míra Kubina, vlastne tých ochranárov. A to bolo 2020. A tam to padlo na úrodnou pôdu. No a takže to ani nie ja som pozval. Tam nejaký lesný robotník z Rožnova mi zavolal, že bo už on mal natočených plno filmov, si ma našiel, mi zavolal, že ide robiť také opatrenie, jak ja som robil tam Ťahanovce a v Repejov a toto chce takéto robiť, bo má dceru a že vlastne voda oteká z lesov, on to vidí a on chce robiť také, jak ja. A hovorím, ja som mu to tak vyhováral a tak po telefóne, nevideli sme sa len po telefóne. No a nakoniec mi jednu sobotu, viem, že mi volal, že už má bager tam v lese a že chce to robiť, že by som mu poradil, že už urobil dačo a mi poslal fotky, ten lesný robotník mi poslal fotky, Ondro Brož sa volá, že mi poslal fotky, že jak to už urobil. Ja hovorím, táto tak nie tak, táto máte ďaleko od seba, tam máte dosť hromné, to musíte maximálne, tá jama má byť meter, potom máte urobiť kopček a ten kopček medzera má byť metrová, bo nechával medzere 4 metrové, tak no, tak jo. No a potom to všetko on upravil, potom poslal mi zase fotku, hneď mi posielal fotky. Ja si pamätám, dneska som robil na dvore a som sadol pod garáž a som sa pozeral, čo mi posielal. Tie fotky, viete. A hovorím, že potom jak to mal urobiť, on to potom dole v poriadku, už mi potom dal pokoj, ale ja som to s radosťou zase robil, že som sa zlostil, že musím robiť svoju robotu, bo nie, ja som mu veľmi rád toto dal, bo nevedel som, či to urobiť, či nie. Ale večer už mi poslal link na toto a už tak tomu to nafilmoval z drona a už to bolo na internete. To bolo v sobotu a v nedeľu už to lietalo všade na internete. Ten chlapec to tak sa začal šíriť po chlebe. A potom ma zoznámil s Mírom Kubinom. A to jste říkal, že bylo tak kolem roku 2011? To bolo roku 2020 už. To už sme preskočili takhle dlouhú dobu. No tak dlhú dobu, to som s tým stával, robil som tie filmy, natáčal, pozýval som ľudí a písal a toto všetko, viete. No ignorácia bola veľmi veľká. No a potom už
on mi povedal potom Mirov telefon, bol, jak sme sa dali, takže ja chcem prísť, ja vám to poviem, ale chcem, aby ste mi pripravili nejakú prezentáčku, aspoň, aby tam boli dvaja ľudia, nie, že tam bude jeden Miro Kubín, tomu hovorím, tomu Ondrovi Brožovi, tomu robotníkovi. A potom s Mirom som hovoril, dobre, bude viacej ľudí. Tak som prišiel do Rožnova a tam kino sala a tam mali plno ľudí. To sa stalo celebritou, ne? On vlastne ten Miro Kubín zabezpečil takú účasť velikánsku, no a ja som tam to prednášal, predtým som neprednášal, nevedel som, tak som všetké grafy, mafie, také všelijaké, no tam, ale no, malo to svoj úspech, ale prešlo niekoľko dní a prišla povodeň tam do jakú dedinu pri Rožnove vytopilo. Aha. Takže tu zase bola povodeň a čo teraz s tým, keď ja tam prídem tam a sa pozrieme, zistíme príčinu tej povodne. Išli sme pekne hore a ukazujem, tu je, vidíte, tu je lesná cesta a tam mám tečie voda, bo tam máte také rastliny, tam je stopa po traktore, tu je stopa po traktore, ale si nebo tu nešiel traktor a hovorím, ten strom máte od čoho šúchaný a ten od čoho tu prechádzal traktor, musí začať ťahať, nie? No, tu máte tie stopy, vidíte, tu vám voda stojí, tu teče, tu teče. No nakoniec sme prišli na to, že lesné cesty zapričinili tú povodeň. No a tedy začala tá družba medzi Mirom a mnou už taká. Ja som ich pozval na Slovensko, že by si prišli pozrieť prišli tam myslím na 2 dní alebo na 3 dní s takým autobusom. No a bolo ich tam dosť. No a pozreli si Ťahanovce, Olku, Repejov. No a to bol september, rok 2020. A Miro Kubín už v oktobri. Štefane, ideme robiť, poď tu, budeš to tu riadiť, ideme robiť rekultivovať lesnú cestu. Takže vybavíš, že sme robili biskupské lesy Rožnov, mestské lesy Rožnov majú lesy a ešte aj štátne lesy v Jablunkove, ak sa tu volá, to pri Rožnove. Tam sa všetko rekultivovali. Samozrejme, že bolo plno aj odporcov takých všetkých, ale potom už... A pán Božko zase, jak to má byť? Poslal mi dáždik pekne a tá voda pekne otekla po tej... To bolo to bolo štátne v lesoch, to bolo, keď bolo voda cesta, začali sme rekultivovať, voda tekla po tej ceste, ale normálne, hej, že potočí tiekol a potom sme to pekne všetko zastavili tam, kde spadalo. Tak začalo to fungovať, no a už to šlo. A tedy sme sa rozbehli s Mirom, taká družba nastala nejaká a už to išlo. Takže když si to vezmu, tak vy jste začal někdy roku 2009 nad tím přemýšlet? 2009, je tedy, keď som naprieč sypal tú hradzu, hej. A vlastně teď je rok 2024. 2024, no. A teď, takže to je 15 let, než se to naplno vlastně rozjelo a lidi pochopili smysl těch věcí, které vy se jim snažíte celou tu dobu sdělit. Pozrite sa sem. Tak vám poviem, že keby som netrafil na toho Mira Kubína, tak by to asi tak nebolo. Můžete ještě teda jednou třeba zkusit vysvětlit tady, v čem spočívá ta metoda toho narušování těch cest? Jestli teda chcete tady o tom... Jasné. Ono to je jáma hráze. Jáma hráze. A máte ještě nějaké další typy vlastně, jako, nebo ještě jste zkoušel něco jiného? Počúvajte tak. Jama hradze, z toho si môžete potom, že neurobíte jamu metrovú alebo polmetrovú a poviete to na zdvihnutí. Hej, ale to furt je to len jama, hej. Že musíte tú zem narušiť, tú zhutnenú pôdu musíte narušiť, musíte tú zem dvihnúť, ostane po tej zemi jama a tú hlinu dáte buď za jamu hneď, alebo vložíte ju čiastočne do jamy, že by už je narušená, že tá pôda už bude vsiačať do zeme, hej. Můžu se ještě zeptat, jak třeba hluboký je ten stužený horizont? Stužený horizont je tak hlboký nejakých 30-40 cm. To je dosť. 30-40, to je dosť. To nie je úplne malý bagrík. Počkajte, tak to nie je na malý bagrík, preto používam veľké bagre. Odporúčame, čím väčší bagr, tým rýchlejšie, lepšie to robí, naraz to vyťahne vonku. Takže, a musí to byť taký bagr, čo sa zmestí, bo sú také lesné cesty, že majú treba len 3 metre a tu je strom, že sa otočil, musí mať krátku strojovňu, aby sa mohol točiť, aby ten bagrista nemusel dávať pozor na strojovňu. Viem, že sa môžem točiť, môžem robiť, čo chcem, do ničoho nebuchnem, lebo keď sa posúvam a tak, takže sú tam také, ja som spracoval aj technologický postup, presne technologický postup. To znamená, že každý úkon toho bagra je opísaný. No a dal som si to samozrejme, že aj spatentovať. No a vy si ešte občas sednete do bagru? Ja som nikdy nesedel v bagre. Vy ste nikdy nesedel? Ja som od roku 1971 sa zaoberám zemnými prácami, stále som bol pri bagroch. Stále som riadil robotu bagrov. Stále som organizoval toto všetko. A keď sa bavíte s mojimi bagristami, chlapci, viete, pán Štefan, vieme, ak ste nás učili, vieme, tak to máme robiť tak. Ivane, urobíš to tak? Pán Štefan, tak ste nás učil.
No viete, oni to tú techniku, oni to vedia sami, ale to samotnú, tie technológie, tú metódu, aj samotné kopanie a toto všetko, hĺbka, toto, Ivane, nižšie, tu sa stav, hej. A také všetky, také, no, som ich učil, tie presnosti, káble kopeš, to pomaličky, to toľko, viete, také, no proste, sú to hlúposti, ale príde bagrista, to je bagrista, ale príde pán strojník a on už vie na milimetre, na centimetre, vie zatvoriť zapálkovú krabičku, rozumiete, vie zapáliť výpin. No, to sú už bagristi a vie tieto veci, tieto všetky veci a tomu rozumie, že musí byť aj rozumný človek. To nemôže byť len taký, že... No určite. No, takže to bude, to je pán strojník a toto je bagrista. Treba, že? Ale vy ste teda... Predstavte si, ja myslím, že som... Čím diviť? Ja som asi ani nesvedel bagre. A už sa s tým zaoberám, hovorím vám ešte raz od roku 1971, 53 rokov. A nesedel ste v bagru. To je fascinující. Ale proste mňa baví toto všetko dokola organizovať, toto behať, riadiť, rozumiem, to proste mám to v sebe. Vy to ale opravdu máte jako poslání. No, takže to... A vôbec ma neťahá tam sa dať do toho. Lebo si myslím, čo ja tam budem sa trápiť, tam mučiť sa na čas, na čo tam. Ja potrebujem dať čo iné robiť. Co byste si ještě tak jako přál teďkom? Co byste si přál v tady tom oboru, aby se stalo, aby se vlastně dokázalo, aby se posunulo? No, aby sa to začalo robiť na celom svete. No čo môže byť krajšie? No určite. No aby som mohol ísť zaučať ďalších ľudí na iné kontinenty. Máte v plánu vyrazit? Nie, tak počúvajte, ja som bol na 8. svetovom fóre v Koreji. To všetko za svoje peniaze. Som sa nahlásil tlmočníka Koreji. Ja som prešiel celý Balkán. Ja som bol v Taliansku na konferenciách, v Írsku, v Anglicku, aj tam, kde boli povodne, tak som všade bol. Od Balkánu, tam berem aj Rumunsko, aj Bulharsko, cez, teraz keď Balkán, až do Poľska, hej, dosť na sever, a potom z východu od Ukrajiny až Írsko, Anglicko, kde boli povodne Anglicku, keď tak, kde naklikáte, že od povodne v Anglicku, hej, Štefan Valo, tak nájdete ste tiež tam taký dokument, v Írsku, hej, a tak. Mal som také, v Írsku som bol na vedeckej konferencii pre západnú Európu, tam bola tiež konferencia o povodniach, o klíme, alebo takom načom. Všetci hovorili po anglicky, len ja som nevedel po anglicky, tak sme sedeli tam vzadu na také lavičke, a mal som tam vystúpiť, mal som všetko, že som bol pozvaný a mal som tam vystúpiť. A s tlmočníkom, hej. No, sedíme vzadu tam a počúvame tých ľudí a rozprávali tam také všelijaké veci, čo nejaká vedkyňa, neviem, skade hovorila, že viete, posadila som všetky dreva, ale predstavte si, že breza mi nezišla. A ja hovorím tomu svojmu kamarátovi, že ona nevie, že breza, keď je ešte malá, že má hnedú kôru, že nemá bielú kôru. Takže toto. A on mi tak, Ježiš, píš tam, my tu pohoríme, keď ty tak hovoríš. A ja im však nevidíš, tomu nerozumieš, že jak to, píš tam, my tu tak pohoríme. No a teraz, mal som sa výstup a stále tam, keď som mal také vystúpenie teraz v Európskej únii alebo v Ženeve, tak som krátke video a potom už som dačo dokumentoval a už to bolo ľahšie. Stále ten rozbeh bol také pripravené. No a teraz boli sme tam, bavím sa o tom Írsku, o tom Dubline. A teraz ja som vystúpil, všetko som pohovoril, ukázal film, všetko, tlieskali, všetko, jak má byť krásne, bolo. No a potom ten profesor mi hovorí otázky od stola a tak a hovorím, a ja som tam mal v prezentácii, že na západnej, vlastne na východnej Ukrajine, tam, kde som pôsobil na Slovensku, máme 7% zútnených ploch a toto všetko a to potom tam stečie voda, steká voda, umelé vytvorené svahy, prerušené pory, no vysvetľujem, toto 7%. A on hovorí, jak skončil som ja, toto sú výstup a ten pán profesor hovorí, pán Štefan, ale u nás v Anglicku a v Írsku my máme poriadku lesy, my nemáme tam tak veľa zútnej pôdy, ako vy tu hovoríte, takže my takéto problémy tu nemáme. A hovorím, pán profesor, včera sme prileteli ráno s lietadlom, mali sme celý deň, nemali sme čo robiť. Zobrali sme si taxík a boli sme také vysoké budove presklené a hovorím, do toho lesa tam sme boli v tom lese. Máte tam viacej zútnené pôdy, vy to máte tak zútnenú pôdu, jak kameň. Mám tam rastie len mach na tej pôde a máte tam strašne veľa. Ja som si bral plno fotografií, vybral som 20, môžem vám ich pustiť? Tam pred tými ľuďmi, hej, jak už diskusia bola. A on že, ne. Viete, a tak také, tej celej sále také bolo, hej, že čo, hej? No a potom sme išli preč a teraz, bolo tam asi 100 ľudí,
sedeli pravo, vľavo a prostredku bola taký chodník, bol taký 2-metrový a tej sme sa postavili. No odchádzame a ešte mi ten profesor hovorí, že jak sme vychádzali a išli sme sadnúť na svoje miesto, tamto zádu do kúta a mi hovorí, pán Štefan, vy tu ostávate, či idete preč? A hovorím Románovi, Roman, vieš, on chce, aby sme už tu neboli, lebo nechce, aby sme počúvali, čo hovoria. Povedz mu, že ideme preč, že ideme von. No tak sme išli von, jak sme išli za dvere, viete, neviem, koľko som mal rokov, ale jak malé decko som bol. A Roman takisto, hej, takí sme boli šťastní, že telefóny všetkým známym sme volali, že bože, že jaký úspech, hej, že toto super. No a potom samozrejme, že z toho Marseille, hej, som bol pozvaný do Dublinu a potom do Macedónska, tam bolo pre východnú Ukrajinu, toto isté boli tam slovenskí, v Dubline boli Česi, Slováci boli v Macedónsku, slovenskí vedci. No a toto isté bolo, čo v Dubline, rozumiete? Takže som pochopil, že vlastne oni o tom nevedia, tí ľudia tiež o tom vodné pory, prerušované, utlačané, vedia o nich, že sú tam, len ich nespomínajú, neuvedomujú si to proste. Tak som to tak bral, hej, no a hovorím o tom, čo iní nehovoria a čo to je nové, bo to je nové, hej. Keď som mal debatu, tak kde to na Gavčíkovej bolo asi, neviem, pred 5 rokmi, tam boli taký profesor z Mendelovej univerzity, a tiež mi hovorí, ale pane Balov, ale víte, ale to ja si domývam, že to je tak, lebo viete, keď máte tie skaly a zo skal tečie voda a pod tými skalami, viete, tam musí byť erózia. A pán profesor, by ste už bol pod takou skalou? No viete, ja chodím do hora, videl som, no ja som si to nevšimol. Ale vy o tej erózii hovoríte, ja si nevšimol. No víte, pane Balov, ale tam určite erózia. Viete, ale pod takou som skalou bol, bo ja som vedel, že raz takú otázku dostanem, bo ja som, keď som sa do toho pustil, tak som všetko skúmal, hej, že proste skúmal, ja idem okolo pňa a teraz sa pozerám na ten peň, no dokončím, hej. No a bolo tam plno také, no pýte, pane Valo, no, ale pán profesor, vy sa domývate a ja to viem. V dokumentoch tam to vidíte, to je tak, to tam, nie, to, ja som tam bol, ja som tam sekal a tam sú len samé korene, samé toto a to je na vrchu zarastené, zatiahnuté rastlinami, že to nevidíte, ale tam je také sito, že tá voda z tej skaly sa leje do toho sita a potom ide do podzemných vod a som pri tej skale hľadal také prameňa nikde, všetko je pod zemou. A tam žiadna erózia niet. Keď je to prirodzené, žiadna erózia niet. Alebo teraz, hej, že som dneska spomínal, ukazoval som tam je les, dubový les, staré konské lesné cesty, 80-ročný les, Guľatiny, robili tam, to bolo blízko Košic, nebudem hovoriť, že čie lesy, no robili tam preberkovú ťažbu v roku 2019 alebo 2020, čerstvé tam boli pne, tak som začal čítať letokruhy. Dub 16 cm, čítam, zvečerovacie sklo, vymazal som to, vybrúsil pekne. Raz, dva, 3, 80 rokov. 16 cm. Ale peň pri spodku, pri tom. Berem ďalší peň, vyšmirgujem, vyčistím. 80 rokov. Bože. 80 rokov. A teraz zobral som, z tých pňov som podrezoval z troch vršky, vyčistil, pripravil, že ukazujem ich, teraz mám ich nafotografované, dneska som ich prezentoval. Hej, a potom som tie kúsky odnesol ku pňu, v tom istom lese len asi pol kilometra ďalej, možno nie viac ako kilometr. A tam boli také pne normálne odrezané, také priemer 70 cm drag, ale keď mal 80 rokov ten dub, čo bol taký 108 ročný, tak keď mal 80 ročný, zase tie letokruhy počítate, tak mal 55 cm priemer. Tak beral som to ako, že plocha je 100%, tak keď plocha, tak už aj objem, keď rastie, hej. No a potom som počítal tieto malé, čo som tam. Tie malé 3 som tam z toho, z tých lesov a ten veľký. Tak strata bola na jednom bola 66%, na druhom bola 66, tam bola potom 82, alebo 1% a nakoniec 91% strata na tom 16 cm. Plocha, keď plocha, tá je objem podľa výšky a tak, hej, takže hovorím aj dneska na tej prezentácii, že to je strata na objeme dreva. 91%. Vzhledem k podmienkám vlastne stanoviš. Ale preto podmienky, lebo tie lesné cesty sú blízko seba. No a potom samozrejme, že pustil som na prezentácii, keď prší, takže tá lesná, a potom som odhrnul liste, bo tam také toľko listia je tam, medzi tými konskými lesnými cestami, bo oni sú od seba vzdialené niekde 2 metre, niekde 5 metrov. Čím
väčšia vzdialenosť, tým väčší priemer. Čím menšia vzdialenosť, tým menší priemer. Tam medzi tými cestami lesnými, čo tam je asi tak na 2 metre od seba, tam je tých 16 cm. Tak 20 cm sú od seba lesné cesty, je možno na 5 metrov. No a tých, čo má 36 cm, tam je už lesná cesta z jednej strany je a z druhej strany není. Tak tam, kde je z druhej strany, kde nie je lesná cesta, je priastok 24%, a tam, kde je lesná cesta, to je 12%. 50%. No ale dobre, že sa vrátam k tomu, bo toto som dneska prezentoval, ukázal som tak, jak voda odteká z toho všetkého, ale keď chodím po tých lesoch, ktoré pri tých lesníkoch a tie opatrenia, ktoré robia bez zamerania, tak potom idem na tie umelo vytvorené svahy, to automaticky bežím tam, no a hľadám pne. A čítam roky. Poznám sa, kde je jadro. Stále jadro je bližšie ku tej lesnej ceste, ku tomu svahu. Tam, kde vody niet. Takže jadro je tam, tu je jadro 15 cm a tam je jadro ďalej od kraju 30 cm. Teraz, že som behal po tých, čo sme robili Gelnica a Dobšina, tak a volám tých lesníkov, chlapi, vy to viete? Ja som nevedel. Rozumiete, proste tak jednoduché veci a my to nevieme. Ten váš selský rozum. No, ale to, viete, ale to je to, že ja som nechcel, aby ma nachytal takto na hruškách. Takže do všetko, čo vidím, takže všetko sa pozerám a pýtam sa. Tam bolo rúbanisko. Buzola, rúbanisko. A už som predtým tam išiel deň skôr a sme už poznačili presne, dávali sme tam tabličky, červená farba 31%, tu je 70%, 31%, na sever priastok 71%, na juh 30%. Buzola na vrchu. Tak, takže, no a teraz aj Miro hovorí, na celom rúbanisku tak bolo bližšie ku tej lesnej ceste. Lesná cesta tam bola hlboká, čo ja viem, možno 1,5 metra. Tam ešte bager tej lesnej cesty stojí na tom zábere, čo to mám v tom. A Miro hovorí, no preto nám toľko ľudí po tých lesoch zblúdi, lebo sa orientujú podľa týchto pňov. Na tom něco bude. Takže takéto podľa mňa už dneska, hej, sú také jednoduché veci a ty, čo tam robia, čo tam žijú, ty to nevedia. My jsme se strašně od té přírody odpoutali pryč. My už neumíme moc fungovat. Len berieme toto, že klimatická zmena je na príčine, že je povodeň. Toto, že my sme tam robili lesnú cestu, že toto je klimatická zmena, to klimatická zmena v našej hlave, v našich rukách. Hej, že bo my to robíme vlastne. Štefane, už nám trochu vypršel čas, ale já si strašně vážím toho, že jste tady byl a že jste s náma o tom mluvil. A víte, co vám přeju? Aby se ta vaše metoda opravdu začala realizovat po celém světě. A pokud tomu budeme moct přispět aspoň tím, že se tady o tom spolu povídáme, nebo že jste se účastnil naší konference, tak budeme strašně rádi, že vám aspoň maličko budeme moct pomoct. Nejenom vám, ale vlastne nám všem. Viete, ja som taký šťastný, že som tu, a takú s dušičkou ráno som, aj včera, viete, som zase důvod, ale teraz tiež som sa tak uvoľnil, hej, že tak, no takže toto. Ale keď rozprávate o tom, čo robíte, hej, že a tomu veríte, preto nevymýšľate si nič, nemusíte vymýšľať, nemusíte špekulovať, hej, bo to je pravda, hej, proste to ste prežila a to viete pekne opísať. Možno nepekne, ale viete to opísať. No, pěkně jste to opísal. Hej, pekne. Aj s týmto tu. Tak dnešním hostem byl Štefan Valo, odborník na životní prostředí s více než 50letou praxí přímo z terénu. My ještě jednou děkujeme, že jste přišel a vám přejeme krásný zbytek dne. Naschledanou.